Často počujem, ako niekto hovorí, že ja som stará duša. A v skutočnosti ale hovorí, že som stará duša, mám viac skúseností, viem viac než ty, hej, je to taká potreba byť nad niekým. Alebo môžeme to povedať aj tak ezotericky viacej, je to duchovné ego oblečené do bieleho svetla. Duša nie je ani stará, ani mladá. Všetci pochádzame z jedného zdroja a do tohoto zdroja sa aj navraciame. Vedomosti po smrti nie sú viazané na osobnosť, ale odchádzajú do univerza. Z toho čerpame úplne všetci rovnako. Nikto nie je ani viacej, ani menej. A pokiaľ niekto potrebuje náhlas sa porovnávať, tak len uveril oddelenosti. To je celé. To nie je prebudenie a myslím si, že vedomý človek sa nepotrebuje porovnávať. Vedomý človek je pokojný, tichý, vyrovnaný a to je asi všetko k tejto téme. Ahojte.